Katedrála svätého Emeráma v Nitre sa v pondelok 12. februára počas tohtoročného pôstneho obdobia stala výstavným priestorom. O 17. hodine sa tu konala vernisáž jedinečnej výstavy Táne Svatošovej Cipárovej pod názvom Krížova cesta nádeje. Vernisáž svojimi príhovormi otvorili nitriansky diecézny biskup monsignor William Judák a riaditeľ spolku svätého Vojtecha Ivan Šulík. Hlavné slovo však patrilo samotnej autorke Táni Svatošovej Cipárovej, ktorá priblížila okolnosti postupného vzniku celého diela, jej nemohúcnosť, bezradnosť a nemožnosť byť kvôli opatreniam a zákazom súvisiacim s pandémiou ochorenia COVID-19 pri svojom otcovi Miroslavovi Cipárovi, ktorý sa trápil s ťažkou chorobou a s ktorou nakoniec svoj boj o život prehral. Ako sama autorka vo svojom príhovore povedala, vystavené diela nie sú len výsledkom techniky maľby, ale počas ich tvorby do nich mechanicky rôznymi predmetmi či dotykmi vstupovala. Bol to jej spôsob vyjadrenia utrpenia, ktoré prežívala kvôli odlúčeniu od chorého otca. Výstava Krížova cesta nádeje v katedrále svätého Emeráma v Nitre potrvá do 22. marca.